Určite nie. A sa nesnažím z toho spraviť podcast typu Truban alebo všetci ostatní, povedz mi, čo mám robiť a ja ti poviem, že to robíš dobre. Tak máš svojský štýl, máš svojský humor, máš svoj životný príbeh, máš... Za mňa je to autentické a proste reálne sa s tebou rozprávam ako reálne si, nie že sa tu na niečo hráš a proste...